Krásne nedeľné popoludnie, už takmer večer v Malej Vsi sa zotmelo, ale tradícia káže, aby sme sa v prvú adventnú nedeľu stretli. Situácia je taká, že nám to nie je umožnené. A tak aspoň prostredníctvom kamery môžeme sa priblížiť k vám, dámy a páni, milé deti. Pretože je magický čas. Prvá adventná nedeľa. Viceprimátor mesta má v ruke adventný veniec a na ňom horí adventná svieca. Svetielko. To svetlo je plné lásky a nádeje. Pozvanie prijal za rímskokatolícku cirkev v Lučenci, farnosť mesta, pán farár, magister Slavomír Marko. Ďakujeme, že sme sa aspoň takto na peknej prechádzke, hoci daždivej, stretli, aby sme odovzdali vám, milí priatelia, posolstvo. Pre mňa je adventný čas skutočne mimoriadny. Pred rokmi, ešte ako malé dievča, som vošla do kostola a pozerala som na veľký adventný veniec. Zapálili na ňom prvú sviecu. Znamenalo to pre mňa tajomstvo. A zároveň to bol ten najkrajší a najväčší darček, ktorý som mohla dostať od svojej mamky. Dala mi vieru. A tá je mimoriadne silná a nech aj vás sprevádza cestami v tento krásny čas, keď čakáme narodenie Spasiteľa. Milí priatelia, v tejto chvíli odovzdávam slovo pánovi farárovi, aby nás pozdravil. Tak srdečne pozdravujem aj ja všetkých, aspoň takto. Počas adventu sa na mnohých miestach, aj na Slovensku, obnovuje tradícia tzv. Rorád. Sú to ranné adventné sväté omše, ktoré sa slúžia ešte za tmy. Teda najčastejšie okolo 5:30-6:00 ráno, keď je ešte tma. A slúžia sa len takto pri sviečkach, alebo v kostole sa nezapaľuje žiadne svetlo, iba slúži sa svätá omša pri svetle sviec. Aj takto symbolicky nám to má pripomínať pri týchto svätých omšiach v advente, že to svetlo, ktoré osvecuje najviac tento svet, je Ježiš Kristus. Že tá tma v tom kostole, to bola situácia ľudstva, kým sa nenarodil. Tak týmto symbolickým spôsobom si kresťania pripomínajú advent, že očakávame svetlo sveta, ktorým je Ježiš Kristus, Boh. A veľmi často zdôrazňujem pri adventnom čase slovo nádeje, alebo čnosť nádeje. Vieme, aká je aj dnes situácia, doba. Koľko možno aj beznádeje sa v ľudských srdciach zachytáva. Tak všetkým prajem úprimne, aby aj tieto dni boli obnovením našej nádeje. Nádeje v dobro, vzájomnú pomoc medzi nami ľuďmi, ktorej nikdy nie je dosť. A obnovenie nádeje v Pána Boha, lebo to je naša jediná nádej, alebo tá najväčšia nádej. Samozrejme, potrebujeme nádej aj v jeden druhého. A tak prajem popri tej nádeji, ktorú máme v Pánu Bohu, aby sme si aj v tieto dni obnovili tú vzájomnú pomoc. To, kde, ako môžeme, tak aby sme si navzájom pomáhali. Či už v rodinách, alebo kdekoľvek naozaj sa stretneme. Tak naplnením dobrých skutkov aj týchto dňoch nech požehná Pán Boh každému tieto dni adventu. Požehnaný večer aj adventný čas všetkým obyvateľom mesta Lučenec. Srdečná vďaka za tieto krásne slová. Tento predvianočný čas je naozaj plný nádejí a zázrakov. Veľmi ho očakávate aj vy, milé deti. Viem to, sami sme s tým prešli. Možno v tejto chvíli otvárate adventný kalendár a budete počítať dni až do chvíle, kedy s radosťou a nádejou v očiach dočkáte sa štedrého dňa. Ale ešte predtým mesto Lučenec, občianske združenie Novohrad, pripravilo pre vás takýto malý darček v Malej Vsi. Je tu už tradične rozsvietený vianočný stromček a nechýba táto krásna fotostena, kde skutočne vy na svojich prechádzkach môžete si urobiť originálne fotografie a tak poslať priateľom a rodine nádherný pozdrav. Aj na to myslel pán viceprimátor magister Pavol Baculík, keď prišiel s touto myšlienkou sa tu dnes stretnúť. Ja mu odovzdávam slovo. A milí Lučenčania, mesto sa snažilo tradične v Malej Vsi uspriať adventné stretnutie a
pri tomto dni sme rozsvietili stromček a zapálili adventnú sviecu. Advent, ako pán farár povedal, je obdobie príprav na najkrajšie sviatky v roku. Hovorí sa, že toto obdobie by sme mali spomaliť. Ja si myslím, že nás teraz spomalila pandémia, spomalilo toto obdobie. Ja by som vám chcel popriať v rámci adventného obdobia, aby sme sa pripravili hlavne duševne na najkrajšie sviatky roka, aby sme tento krásny sviatok oslávili v kruhu svojich najbližších, zdraví a šťastí, a na budúci rok, aby sme sa na tomto námestíčku zase stretli všetci pri malom kultúrnom programe a zase v zdraví a šťastí. Ešte raz vám prajem krásne sviatočné dni a veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí pripravili toto malú slávnosť a hlavne adventný veniec, ktorý nám pripravila základná škola Vajanského pod vedením riaditeľky pani Janky Kamenskej. Ešte raz veľmi pekne ďakujem. Tak ešte raz, milí priatelia, požehnané sviatky, krásny adventný čas, aby sme sa s radosťou v zdraví mohli stretnúť zas. Dovidenia.